chodíš? Čo nevieš chodiť? Po ktorej strane sa chodí? Povedz mi to. No povedz mi to. normálny, si kýpal, alebo čo? Vypadli mi z tej cesty. Ty nevieš, kade máš ísť, kamo? Mám robotu, kamo. Chodí po druhej strane, Rakoti, kamo. Pozri sa tak dole, kamo. Sami to tebou, že tam si to nerozdaš. Dávaj, kamo, kto to je Rakotinov? Tak ideme tam na novinku čačanskú. Ideme tam, kamo, ideme tam. Tri, dva, jedna, poďme! Do pršic. To bolo čo? Čo to bolo? Do pršic. Aha, vidíš nový rám, pozri sa na to. Každý na to, pozri, kto tam leží, kamo. Pozri, čo tam leží. Kto tam leží? Kamoško, Čo je? To som neurobil ja, kamo. To je prúser, Ja som určite nezrazil, kamo. Ty si sedel v tom modrom Kámo, aute. ja som nesedel v modrom aute, ja mám tam, kámo. Ja niečo skúsim. No dívaj sa, ožil chlapec. Žije, kámo, sa Čau, prebral. vítaj v živote. Kámo, však žiješ, však my sme ťa len ťukli, to nič. Ty, kámo, ty si úplne roztreskaný, čo ti je? Čo sme ti neurobili my, kámo. Kámo, ty si úplne mimo, čo máš s nohami? Úplne dokrivené. Ty si odkiaľ došiel, kámo, však tu je iba ihrisko a ty tu máš takúto vestu, ty si došiel z nejakej džungle, z nejakého lesu poriadneho, alebo kade ty bežíš cez cesty, kde si sa tu zjavil? Ja som zabehol jeden z ultramaratónov, to už bolo 970 km. Koľko? 45 000 metrov prevýšenie, kámo, ja už som mŕtvý, kámo, Kámo, a to si sa zbláznil, to pre koho beháš? Prečo to robíš? Ja behám pre svetielko nádeje. Oni sa starajú o deti s rakovinou, už sme im vyzberali úžasnú sumu 2600 €, kámo, ešte ma čaká 5 ultramaratónov. Ak môžeš, prispej dobrovoľnú sumu, bude ti veľmi vďačný. Čo? Tak to ja určite prispiejem, kámo. A ty prispej tiež, lebo si víťaz.